Slovenskí politici majú v slovníku aj vulgarizmy. Často prirovnávajú kolegov k mužskému pohlavnému orgánu. Najnovšie tak urobil poslanec Smeru Dušan Jariabek. Takéto vyjadrenie Dušana Jariabka na adresu opozičného poslanca Stanislava Janiša zachytili parlamentné mikrofóny. Bol to môj absolútne najsúkromnejší povzdych, ktorý zachytili. Bohužiaľ tie mikrofóny, o ktorých som si myslel, že sú vypnuté. Samozrejme sa verejne ospravedlňujem za takéto niečo. Dušan Jariabek nie je jediný, ktorého usvedčila zvuková technika. Vo vystúpení pán poslanec Mečiar. Svoje o tom vie aj súčasný prezident Ivan Gašparovič. Jeho niekdajší stranický kolega Vladimír Mečiar sa tiež vyjadril o poslancoch svojským spôsobom. Ste gagají, tárají a pre mňa prďusí. Mužským pohlavným orgánom mal policajtov nazvať Peter Ďuračka. Zelený môžete mi fajčiť môj cnostný poslanecký. Ženským pohlavným orgánom mal zase policajtku nazvať Ján Slota. Ty okamžite pusť môjho šoféra. Kto si ty? Na čo si tu? Ako sa voláš? Ty Ak porovnáme správanie zahraničných a slovenských politikov, zistíme dva rozdiely. Zahraniční politici nenadávajú tak často a nepoužívajú ani také hrubé výrazy ako naši poslanci. Napríklad americký prezident Barack Obama povedal o spevákovi Kaneovi Westovi, že je hlupák. Napriek tomu, že nešlo o vulgarizmus, mnohí Američania ho začali kritizovať a rozpútali diskusiu o vyjadrovaní prezidenta. Na Slovensku to mnohí ľudia vnímajú inak. Je to aj časť takých ľudí, ktorí si povedia, že áno, spovedal to správne, vyjadril sa takým prostým, jednoduchým spôsobom, tak ako na to miesto patrí. Skrátka im to konvenuje. My pôjdeme do tanko a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Strapatá pani, ktorá je skutočne strapatá. Je to proste zlá vizitka pre našu krajinu určite. Je to primitivizmus vrcholného stupňa. Ján Maloch, televízia Markíza.